Biela stena. Si nedáš to cez oči? Nedám si, nedám. Dobre, tak aký máš pocit z toho dnešného točenia? Dobrý. Dobrý. A keby si to porovnal s inými točeniami? Ja už som zabudol na iné točenia. 2 roky som netočil. A ako dlho už vlastne spolupracuješ s Marcelom na tom filme? 4 roky. Asi. A prečo? Baví ma to. A o čom je ten film? To by som niekedy tiež rád vedel. Je to točenie, samotné točenie. To ma baví. A jak si sa k tomu dostal? Alebo Marcel ťa oslovil? Alebo vedel si o tom, že točí film? Ja, tak my sa poznáme s Marcelom dlho a dlho sme o tom rozprávali a to prišlo samo. A vieš trebárs, ktorá bola prvá scéna? Viem, ktorá bola naša prvá scéna, neviem, čo bolo predtým, alebo nebolo predtým, ale jedna z úplne prvých scén, viem, ktorá bola. Viem. A máš prehľad? Ešte s požičanou kamerou z video z nejakej požičovne. Vieš, kedy asi? Kedy to mohlo byť? 2001? Nie, skôr. A nie, 2001, tak nejako. A máš prehľad, že koľko scén existuje? Nie, vôbec. A kto je režim? Nie, pozor, tá scéna bola o mnoho skôr. Tá prvá scéna musela byť niekedy v 96. asi. Tak, to som zle odhadol. A myslíš, že bude z toho filmu nakoniec niečo? Že sa to blíži k niečomu? Máš pocit taký? Nemám pocit, že sa to blíži, lebo nie som pri tom, ale povedomí si myslím, že niekedy nejaký výsledok uzrieme. A máš pocit, že sa to posunulo od tej prvej scény niekam? Nemám, ja som nevidel ešte ten celok. Ale to prvé točenie, čo ste mali? Ako keď porovnáš túto scénu s tými, čo sa točili tedy dávno. Tak berieme to vážnejšie. Hej, je tam zmena. A myslíš, že dostatočne vážne? Že treba vzhľadom na nejaké zákonitosti filmové a tak? Vážne, tak akorát pre nás. A čo si myslíš, akú má výhodu ten náš prístup k tomu, oproti trebárs takému, keď toto profesionálne robí? Nemám čo k tomu povedať, my to takto robíme. Dobre.